Dobrý večer. Po štvrtý krát sa stretávame vo svete zdravého varenia, vo svete krásy, vo svete cepteru. Dnešné varenie začne Jolka. Ahoj Jolka. Ahoj, čau. Ahoj. Čo si pre nás na dnes pripravila? Tak, ja som si dnes pripravila ďalší 10-minútový recept, ktorý je úžasný. Uh-huh. A budú to kuracie rolky. Áno. Na to potrebujeme kuracie prsia na tenko rozkrojené, šunku, mäkký syr, aby sa dalo zavinúť. A naplniť si môžeme mrkvou, kapijou, môžeme dať brokolicu, uh-huh. Kto už čo má rád. Áno, tu máme... Tu už navrch si dáme mrkvičku a hrášok. Mrkvička je tak najemničko, pozerám, áno, no, také, škrabkou. Áno, škrabkou, pekne robená. Pripravená na hoblinky, aby to aj pekne na tanieri vyzeralo. Hrášok mrazený? Mrazený, áno. Mrkva je čerstvá, hrášok je mrazený. A ochutíme to čím? Stačí len grilovacie korenie, nič iné. Takže do studenej nádoby sme si pripravili, nakrájali cibuľu a to také množstvo, aby celé dno sme mali pokryté. Áno. My si teraz na túto cibuľu poukladáme tieto rolky. Áno. Ja ešte ukážem, ako tie rolky pripravujeme. Troška potriem horčicou. Áno. Žiadna soľ? Boli trošku osolené. Áno. Podľa chuti, keď chceme, môžeme, keď nie, tak nedáme šunku. Na šunku si dáme tento mäkký syr. Áno, šunka sama o sebe je trošku slaná, aj ten syr. Áno. Mrkvičku zavinieme. A ne, to je výhodné na tom, že nemusíme dávať žiadne šparátka, absolútne nič. Pekne to drží. Pekne to drží a uložíme si na cibuľu. Mm. Takže ja ešte pridám, máme pripravené ďalšie rolky. Ďalšie rolky. Takto si naukladáme. Všetko hore na cibuľku, žiadom olej, nič. Nič. Bez oleja. Pustí to vlastnú šťavičku? Pustí a ten syr dá tejto omáčke perfektnú chuť. Áno. Tak môžeme si dáme tam pridať. Všetko? Koľko nám vôjde, toľko dáme. Toľko dáme, dobre. Môžeme ešte tam jednu. A tá zelenínka, mrkvička a hrášok pôjde úplne na vrch, áno? Áno. Takže opäť varíme všetko v jednom hrnci. Toto sú tie výhody ceptera. Áno. No, aj nám to vôjde všetko. Možno áno, uložíme tak, aby nám to vošlo. Aj ten zbytkový syr si dáme, ten je úžasný, na tú omáčku. Tak, vyškrabeme to, hej? Áno. Takže syr s tou šťavičkou nám urobí omáčku. Áno. Výborne. No a zeleninka na vrch. Stále máme, ešte nemáme zapnutú nádobu, zeleninka na vrch. A teraz si môžem tie rolky, kto už má rád, ako má rád, posypať trošku grilovacím korením. Môžeme, nemusíme. Kto má dietu, absolútne perfektne chutia, aj keď nie sú ochutené. Hej. No a kto chce toho viacej, tak si môže pridať aj z tej soli, čierneho korenia a tak ďalej. Ja si to teraz prikryjem, zapnem nádobu na chvíľočku, na minútku, na dve. Troška sa mi to prehreje, potom pridám do toho pol deci vody, dáme zeleninku, prikryjeme a celé varíme 10 minút. A po 10 minútach ochutnáme, ako to úžasne. A nestaráme sa o to celý čas počas varenia. Výborne. Tak počkáme minútku, pridáme vodu a môžeme 10 minút čakať.
No a kým sa nám rolky dovaria, tak poďme na druhý chod. Anka sa nám doposiaľ predstavovala ako cukrárka, pekárka vynikajúcich koláčikov. No a dnes to ale bude asi o niečom inom. Áno. Anka, čo to bude? Teraz to bude opäť náš úžasný wok a pripravíme si tzv. Rúžu. Rúžu? Je to pohostenie, ktoré pripravíte, ak máte návštevu alebo bežne na večeru. Mm-hmm. Všetko v jednej nádobe, veľmi rýchlo pripravené. Ako vidíte, dali sme si namarinadované kuracie stehna. Kelové listy na listy, áno, dookola. Nádherná dekorácia, môžem povedať. Bez tuku, žiadny tuk. Ako si marinovala tie kuracie prsička? Dali sme trošku grilovacieho korenia a môžete pridať to, čo má rád, môžete si pridať. My sme použili grilovacie. A to sú prsička alebo stehnenka? Stehnenka. To sú stehnenka. Stehnenka. Na to si dáme zemiaky. To sa nám to meso spojí, z šťava sa spojí s tými zemiačikmi. Takže tu bude vynikajúca chuť. Mrkvičku necháme tak na jednej kope, alebo trošku Mrkvičku nie. Preto sa to volá rúža, že to pekne bude dekorované dookola. Áno. Takže tak poďme na to si pozrieť. Môžeme dať. Porik. Fantázii sa medze nekladú, takže kto akú zeleninku doma obľubuje, môže si dať na to. Áno. Na zemiaky dáme. Poriku môžeme dať viac, nemusíme šetriť. No, nemusíme šetriť. Mám rád cibulku, porik, takéto veci, to je vynikajúca dobre, záležitosť. Tak dáme viac. Teraz si mrkvička tu opäť poukladáme. Oproti. Symetricky oproti, áno. Viete, že takže toto je vlastne také jedlo, ktoré je o ozdobení a zdobíme a pripravujeme to v studenom voku. Áno, v studenom voku, ešte nemáme zapnutý vok. Teraz si môžeme dať hrášok. A všetko aby to robíme aj farebne, pekne do ružičky, áno. Pekne vyzeralo. Preto sa to volá ruža. Preto sa to volá ruža, áno. No a predpokladám, že toto sa na tanier ani dávať nebude, že to ostane nie. V mise a každý si bude brať, áno? Áno, budeme to servírovať vo voku a dáme to takto na stôl. Teraz si tu poukladáme pekne karfiol. Karfiol milujem, aj vyprážaný, aj nevyprážaný, aj varený, aj karfiolovú polievku vo všetkých formách ho milujem, takže toto bude jedlo, na ktoré sa už teším. Tak. Mám rád mesko, mám rád karfiol, mrkvičku tiež. Zatiaľ to je všetko, čo je dobré. Všetko, čo je dobré. Áno. A čo pôjde ďalej, tak to tak je tiež dobré. Tak trošku z žltého. Áno, kukurica. Kukurica. Kukurica je mrazená, alebo z konzervy konzervovaná? Toto je mrazená. Ale môžete použiť aj konzervu. Mm-hmm. Tak. Teraz aj čerstvu, dáme. Áno. Aj čerstvu, pravda, že aj čerstvu. Keď je obdobie čerstvej, tak áno. Dáme čerstvú kukuričku. Trošku sa s ňou potrápime, lebo to zrno oddeliť, to zase nie je také jednoduché, ale... Zvládneme to. Tak. Kapia, aby to bolo aj na vzhľad pekné. Chuť potom posúdite. A áno. Ešte by sme tu dali brokolicu. Paráda. A farebne je to úžasné. Parádička. No tak, ako som povedal, toto jedlo je o zdobení, hlavne o zdobení. A ešte tak. Nám ostalo... A ešte nám ostal petržlen. Takže petržlen môžeme ešte takto pekne si tu poukladať. Nádhera. Som zvedavý, ako to bude vyzerať, keď sa to uvarí a odkryje. Tak. A môžeme to robiť len takto, ano. Alebo môžeme si to mierne okoreniť. Áno, podľa chuti. Skôr bylinky by som použila, takže bazálka, provencálske korenie, ano. Kto čo má rád. My si dáme trošku bazálky. Áno, a pokiaľ tu máme chlapov, ktorí majú radi také pikantné, fajné, tak si môžu dať čierne korenie, tak, aj chili áno, si môžu pridať, áno. Čo len chcú proste. Fantázii sa medze nekladú pri tomto jedle. Áno. Prikryjeme. Žiadna voda, nepodlievame. Žiadna voda, to meso nám pustí šťavu. A zeleninka tiež. A zeleninka tiež, najmä tam mrazená. Prikryjeme. Všetko musí byť vo vnútri. Áno. Zapneme zdroj. Áno. A nastavíme na koľko? Opäť použijeme náš úžasný digitálny termokontrol. Zapneme na 20 minút. 20. Potvrdíme. Zapneme si asistenta. A ten nás upozorní, keď budeme mať jedlo pripravené. A varič nastavíme na?
nastavíme na 240 a potom stiahneme na 120. A to je všetko. Dobre. Toto si môžeme dať do vrecka a môžeme ísť na nákup, áno? K susedovi, do záhrady. Do vzdialenosti 30 metrov ťa to upozorní, že už je to jedlo hotové. Tak dáme do vrecka a ideme. Môžeme ísť. No ako vidíme, Cepter, to sú samé prekvapenia, nie len chuťové, ale aj vizuálne, tak ako to vidíme teraz na tomto stole, hrá to farbami, vonia to vôňami a verím, že to bude aj chutiť tými najlepšími chuťami. No a k takému dobrému jedlu aj dobrý drink. Tak, dievčatá, na zdravie a dobrú chuť.